Na slovenskej politickej scéne sa objavil nečakaný zvrat. Tento raz nebol terčom kritiky žiadny vládny predstaviteľ či opozičný politik, ale bývalý policajný prezident Štefan Hamran. Zatiaľ čo donedávna patril medzi obľúbencov mainstreamových médií, dokonca ho označovali za symbol odvahy a bojovníka proti politickým tlakom, dnes sa karta otáča. A čo je pre mnohých šokom, kritický pohľad na neho priniesol priamo denník SME, médium, ktoré bolo v minulosti považované za jeho spojenca. Impulzom sa stal komentár novinára Petra Tkačenka s názvom Šerif Hamran už úraduje. Práve tento text spustil lavínu interakcií, medzi nimi aj ostré slová podnikateľa, bývalého predsedu parlamentu a lídra hnutia SME rodina Borisa Kollára. Ten sa na sociálnej sieti obrátil na svojich sledovateľov s odkazom: už aj denník SME prekúkol bývalého policajného prezidenta Hamrana, svojho bývalého hrdinu. Kollár sa vo videu netajil prekvapením a zároveň iróniou. Skoro mi padla sánka a za chvíľku padne aj vám, povedal hneď na úvod. Jeho známy ho totiž upozornil na Tkačenkov komentár a ako Kollár dodal, málo kto by ešte pred pár mesiacmi veril, že práve mainstreamové médiá začnú spochybňovať Hamranové postupy. Podľa Kollára sa situácia obrátila v momente, keď sa ukázalo, že bývalý policajný šéf, dnes už poslanecký asistent v klube SAS, pokračuje v spôsobe konania, ktorý bol typický už počas jeho pôsobenia na čele polície. Kedysi tieto PR agentúry, oni si hovoria mienkotvorné denníky, ako je SME, Denník Gen a Aktuality, vybrali určitú skupinu policajtov a tlieskali im a nazývali ich morálnymi kompasmi, hrdinami, supermanmi, pripomenul Kollár. Teraz je podľa neho jasné, že aj médiá, ktoré ho vynášali do nebies, začali strácať trpezlivosť. Samotný komentár Petra Tkačenka nešetrí iróniou a ostrými poznámkami. V jednom z odsekov, ktorý Kollár priamo citoval, sa píše: pri mocenskom odstavení Richarda Sulíka z SAS sme si viacerí kladli otázku, prečo to išlo tak hladko. No, tak už vieme, aj my pomalší. Službu nám urobila poslankyňa Martina Bajo-Holečková, ktorá do svojich služieb ako asistenta prijala Štefana Hamrana. A aby nikto nezostal na pochybách, Hamran sa prejavil vo svojej starej forme. Ako nestraník a poslanecký asistent začal kádrovať činnosť poslancov SAS a s koltami tohto samozvaného šerifa si to chce málo kto rozhádať. V článku sa ďalej píše, že sú totiž takí ľudia, ktorým na dosahovanie cieľov stačí sebavedomie, ktoré Hamranovi teda nechýba. A aj medzi dobrými sa našli ľudia, ktorým sa tento rozdrapený policajt páčil. Tkačenko dokonca pripomenul príhodu so zverejnením listu, v ktorom bol Hamran prirovnaný k Leonardovi da Vincimu. Aby sme sa nebrodili jeho frajerskými tlačovkami, spomeňme len, ako skromne zverejnil zamilovaný list, v ktorom ho kdosi prirovnal k Leonardovi da Vincimu. Či si ten list aj sám napísal, zostáva predmetom vášnivých diskusí popredných hamranológov, ironizuje komentátor. Kollár tieto pasáže čítal s pobavením, no upozornil, že podstata je vážna. Podľa neho už nejde o jednotlivé incidenty, ale o trend, ktorý sa opakuje. Tkačenko v článku poznamenáva: keď sa mu ako policajtovi nepáčil minister vnútra Ivan Šimko, povedal premiérovi a prezidentke, nech ho vyhodia. A oni ho vyhodili. Keď sa mu ako politickej nule nepáčil zakladateľ a čestný predseda vyhliadnutej strany Sulík, povedal predsedovi, aby ho vyhodil. A on ho vyhodil. A keď sa mu nepáči Jana Byto Cigániková ako poslankyňa SAS, prestane byť poslankyňou SAS. Otázkou je, či sa to stane skôr alebo neskôr.
Komentár sa v závere nesie v duchu varovania. Keď Hamran prišiel po Ivana Šimka, mlčal som, lebo som nebol Ivan Šimko. A keď bližšie po Richarda Sulíka, mlčal som, lebo som nebol Sulíkom. A keď prišiel po Janu Byto Cigánikovu, mlčal som, lebo som predsa nebol Byto Cigániková. Potom si prišli po mňa. A nebolo nikoho, kto by sa ma zastal. Kollár tieto slova označil za signál, že aj v redakcii denníka SME pochopili, aké riziko predstavuje, keď polícia či jednotlivci z jej vedenia zasahujú do politických procesov. Toto SME rodina hovorí už 5 rokov. Ak nejaký policajt alebo policajní funkcionári, nebodaj policajný prezident, začne využívať alebo zneužívať svoju funkciu, potom prestane v tomto štáte platiť vláda zákona, ale začne platiť zákon vendety, zdôraznil. Podľa Kollára sa tým otvára nebezpečná cesta, kde už nebude záležať na právnom poriadku, ale na osobných sympatiách a antipatiách. Potom tu nastane také niečo, môže sa stať, že nejakej skupine obyvateľstva sa nepáči Robert Fico. No tak ho zavrime, poďme naňho, lebo Robert Fico. Bum. Potom nejakej druhej časti sa nebude páčiť Igor Matovič. Určite sa nájde taká časť. No tak poďme naňho, lebo Igor Matovič. Potom sa niekomu nebude páčiť Michal Šimečka, lebo Šimečka. Poďme naňho. A takto to pôjde rad za radom, varoval. Na ilustráciu pripomenul aj veľkú francúzsku revolúciu, ktorá síce začala s heslami o spravodlivosti, slobode a rovnosti, ale skončila gilotínou. Áno, tiež to celé vzniklo pod vznešenými heslami boj za spravodlivosť, boj za slobodu, boj za práva ľudí, rovnoprávnosť. A ako to dopadlo? Gilotínou, upozornil. Reakcia samotného Hamrana na seba nenechala dlho čakať. Vo svojom stručnom príspevku na sociálnej sieti reagoval priamo na Tkačenkov článok. Po tomto článku musím konštatovať, že tu máme novú hviezdu dezinfoscény. Volá sa Peter Tkačenko. Škoda, že píše pre denník SME, napísal bývalý policajný prezident, čím dal jasne najavo, že kritiku neuniesol. Celá epizóda tak odhalila nielen konflikt medzi politikmi a bývalým šéfom polície, ale aj posun v postojoch médií, ktoré sa doteraz stavali na jeho stranu. To, že sa Hamran ocitol pod palbou kritiky priamo v mainstreamovom denníku, je signálom, že jeho imidž šerifa už nefunguje ako kedysi. Súboj medzi Hamranom, Kollárom a médiami bude zrejme pokračovať, no podstata ostáva. Slovenská verejnosť si stále viac uvedomuje, že ak sa moc v rukách jednotlivca nekontroluje, následky môžu byť veľmi nebezpečné. A práve na to upozornil aj Boris Kollár, keď varoval, že raz môže byť neskoro. A čo si o tom myslíte vy? Vyjadrite sa dolu v komentároch pod videom.